Fľaša vodky tam ešte. Mišo, úsmev. Mišo, usmievaj sa. Usmievajte sa. Mišo. Všetci sa usmievajú. Kurva, usmievaj sa. Ja. Mišo. Ja. Proste Mišo sa vôbec nechce usmievať. Ja odplata. Nemáme kľúče. Prosím. Nemáme kľúče, kokos hovorím. Prosím. Ale Maria, ja neviem, kokos, ja nemám kľúče, raz to nechaj ma. Marian má kľúče. Debil. Kokot. Poďme, ja. Prosím. Ľubím ťa, poďme, aj sem poď. Rád. Prosím. Stachu ti dá spach ruky, že... Nie. Chlapcam tu nerobím na stavbe. Poďme. Nie, nerobím to na stavbe, chlapcami. Pozor. Nerobím, vážne, nie. Ozaj nie. Jebe. To nie sú puzzle, kokos. Maja. Prehríz. Daj to dole! Hej! Mám to roztrhnúť. Jasné. Hej! Chalani, robíme na rov! Spolu vybavou! Sa musíme donajať, to čierne koleno. Drž piču. Daj to dole, debil! Škajpkám sa. Ty si dobrý, kokos. Lebo jak si sa dojde. Kokot. Teraz som mohol aj tú stoličku zoberť, no ťa. Priebajc. Señor. Niște două, No. Ja sa doštil. Chlapci, pomôžte, prosím, Miškovi, pomôž mi. Pomôž mi. Čo, stať? No. Jaj, ja už len tak hovoríš. Poď. Ďakujem. Ja keby som sa videl na autobuske. A ja. Exata violia. Tam je oheň, pozor na. Dík. Dík.